Chlapci, nechlapci, v dnešnom videjku si pojdeme pozrieť do Brawl Stars posledný season reset po starom, lebo toto je už oficiálne dnes je posledný sezónny reset, potom už bude ten nový systém od 7.7, že vraj sa to prvýkrát resetne. OK, let's go, máme tu už konečnú season poslednú, mal som tentokrát, myslím, že dosť rankov aj celkovo, takže uvidíme koľko, 504 blinkov, akože tie odmeny sú úplne blbé. Oproti tomu, čo budú tie nové odmeny, tak tie nové odmeny sú akože brutálne lepšie. Len či bude ten trofý systém lepšie, no. Uvidíme. Náhodou nakoniec, jak som to hejtil ja, tak nakoniec sa celkom aj teším na ten nový systém. Taktiež update by mal prísť zajtra, útorok si myslím, alebo pri najhoršom v stredu by mal prísť, kde už pridali rovno aj tie ranky. Teraz síce nás to resetlo, krásne, teraz keď sa pozrieme na tie trofé, tak ma to resetlo nejakých 100 niečo trofej, takže úplná pohodička, hej. Mám všetkých brawlerov stále na 1000, akože nie všetkých úplne, ale týchto brawlerov mi to resetlo iba o jeden trofej, 2, 3, 4, podľa toho, jak som to mal vysoko. A každopádne mi to resetlo po tohto Gina, ako vidíte, toto všetko mám. Jedna hra by som mal zas nad rank proste na každom brawlerovi, takže tak nejak by som to aj zhrnul. Prasklina, neviem, či sa zväčšila od včerajška, ale myslím, že tak podobne na tom. Takže ešte raz, zajtra bude pravdepodobne update a ak bude update, tak pridajú rovno aj tie nové ranky, by mali prísť hneď s updateom, takže ak máte na tisícku nejakú postavu, tak automaticky už pôjdete po tom novom systéme. Mám pocit, že normálne budete mať max tier a na 1000 plus. To vám dám takú tabulku, alebo rozoberieme si to kľudne, počkajte. Tu sa poďme pozrieť teraz na ten trofý systémový reset. Ja vám toto trochu možno vysvetlím pre tých, čo nechápu úplne. Máte tu ikonku old, takže to je proste old, toto je staré. Teraz aktuálne ako to bude. A napravo máte, ako to bude po novom. Keď sa pozriete a skontrolujete na tom starom, alebo aktuálnom, tak áno, sedí to všetko, to tak krásne sedí, je tam minus 12 najviac a plus 3 trofejí. Keď sa pozriete do nového, tak do 1000 trofejí budete dostávať za jednu jedinú výhru 8 trofejí a nikdy nedostanete do 1000 trofejí minus viac ako to, čo dostanete plus. Takže nikdy nie je minus 8 alebo viac. Do 999 trofej máte minus 7 maximálne. Hej, keď sme na 800 až 899, je tam minus 6 trofej maximálne. Potom tam je na 700 až 799 dostate minus 5 trofej. Takže akože tie trofej budú dosť ľahké získateľné momentálne po tomto reworku, ale ak pôjdeme na 1000, tak tam už sa to trochu fixuje, hej. Na 1100 až 1200 alebo 1199 bude minus 11 a plus za výhru 7. Aj tak to je brutálne veľký plus, lebo keď sa pozrieme, tak na 1100 bol minus 12 už vtedy a dostali sme za výhru plus 4. Čo znamená, že s winstreakom to bude strašne rýchlo, akože tie trofeje budú skákať brutálne rýchlo na tých aj na 1000 plus. S tým, že na 1200 až 1299 už budeme dostávať minus 13, na 1300 až 1399 dostaneme minus 16, ale keď pojeme do úplne extrémov, keď sa pozriete, tak na 2000 plus, keď budete mať na jednom brawlerovi, hej, keď vám to takto scrollnem trochu, tak normálne dostane za výhru jeden trofej a za prehru 50 trofejí minus. Čo v praxi znamená cca, že ak by ste na 2000 vyhrali 50 hier, bez winstreaku to počítame, ale s winstreakom to bude trochu ľahšie, ale vyhrať 50 hier by ste museli a keď raz vám spadne Wi-Fi alebo niečo, tak normálne 50 trofejí minus, 4 hodiny progresu minus. Čo reálne s winstreakom sa nestane, ale ak by nebol ten winstreak, tak to je akože úplná tragédia. Si doberte, že hráte 50 hier, normálne samé viny, 50 hier, a prehráte jednu hru, a tých 50 hier to sa neodohrá len tak rýchlo, to minimálne 2-3 hodinky určite budete hrať. A za jednu hru dropnete to, čo ste pušli 3 hodiny. To je crazy akože, ale inak všetko alright, že jo. A kúkajte, aký skin sa vrátil, normálne máme tu Rider Stu a každý stream ste sa ma pýtali, že hau, nevieš, kedy náhodou sa vráti tento skin? No tak práve teraz sa vrátil tento skin, nemáte za čo, ani som vám nemusel odpovedať a konečne máte odpoveď. Máme tu nejaké free vecičky, klemneme si 5 kreditov, nice, famic. To Stu a možno aj kúpim, celkom fajn. Máme to v shope 6 dní ešte, takže možno nejaké vykupovacie videjko som chcel urobiť, čo asi možno aj nakoniec padne, uvidíme. Máme tu nejaké eventíky, klejmneme si safe zone dneska, už iba hodinu 48. A teraz mody sa cvičujú o 3. Lebo bola zmena času.
shop, nové questy, všetko je akože o hodinu skorej. Ak ste si nevšimli tiež. Hyperchargeku si nechávam na update, lebo po update budú nové hyperchargeky, takže toto si nechávam. Takticky takzvané. A ja by som chcel ešte si možno tak nejak využiť zahrať, keď sa pozrieme do news, tak už za chvíľku máme splnené deadboxy. Takže už to sa tam blíži, už iba takýto kúsoček. Takže poďme prispieť trošku, neviem, ja by som možno kľudne zahral, neviem či tu mám niekoho, ale asi nemám. Takže ja by som kľudne dal z randoms, by som dal... Skúsil by som dať Colta napríklad z random naspäť. Myslíte, že to pôjde? Myslíte? Ako, vlastne to nemá význam dávať naspäť, lebo aj tak mi to všetko dropne. Akože teraz to je dané zle, ono to budú upravovať po update. Aj tak mi to dropne 7.11. všetko na pod 1000. Takže, vlastne Brawlero nad 1000 je zbytočne pušovať, ale pre efekt si to dneska pušeme. Že by som skúsil Melody for fun, proste len tak skúsiť, že či dáme naspäť na 35-ku, poďme to skúsiť. Overíme si to, či to bude fungovať. 5-6, dúfam, že stretne nejakých tryhardárov a bude paradička. 5 minutes later. Pozor, pozor, máme tu meč, tak dúfam, že som stretol dobrých randomov. Ty vole, proti mne sú asi... že fakt, že dobrí hráči aj majú dobré kombo, ale... Mám v týme nejaké UNL chlapcov, to... Dnes nie je vôbec zlé, to by sa mohli nejak uhrať chlapcami, uvidíme ako budeme hrať. Ja hlavne nie som vôbec rozohratý a neviem či Melody na tejto mape úplne funguje, keď majú toto. Keď majú aj myš, aj Chaka a neviem čo to bude to tretie, už som zabudol aj. Jo, Angelo, ten Angelo tu bude dosť dobrý. Dobre, okej, nice, náš čas Chak ide rýchlejšie, čo je paradička. Okej, ide na safe. Parada, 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 dobrý štár jak blázen. Ty môj blázen. Toto je vážne dobrý štarák blázen, chlapci. Dobre, dal som si shield, ešte žijem. Poďa by si superku ešte hal. Ty môj blázen. To jak sme začali? What the hell? My sme to vyhrali asi. Už stačí iba čak, keď raz rašne. My sme to legit vyhrali proste, chápeš tomu? Please, to už musíme dať. Neexistuje, že to nedáme. Poď čak. Dokončí. Dokončí naše trápenie. We are dete. Zrandom akli 35-ku naspäť. Proste zrandom som dal 35-ku naspäť. A to bol Stepstar dokonca, alebo kto to bol? To bol Slovák alebo Čech, teda Čech myslím, že... Počkaj, Double Star Rob? Stepstar Vexy a Twinlex. No, sám poser. To má poser. To je nemožné. Ja sa poštím. Sme na Discorde sme hneď tagli proste. No, takže dal som si rank 35 naspäť. Ďakujem chlapci, ste veľmi akože dobrí. Ja si dám ešte Čaka naspäť. Či ešte niekoho slajpneme nejakých ďalších Čechov. Poďme skúsiť ešte Čaka dať naspäť. Come on. No! Máme to druhé kolo, double call proti Melody, Piper a Coltovi. Myslím, že to by sa dalo uhrať. Budem dúfať, že sa to uhrá. Budeme dúfať, dúfam, že títo double call ti budú frajery. Poďte chlapci, snažte sa, please, snažte sa, please. Please, snažte sa chlapci, snažte sa. Ja už mám cestu urobenú, už iba bránte. Už idem. Okay. Dobrý snipe, musím uznať, že dobrý snipe a dostali sa... To koľko damage sa už dostali chlapci? Ale no tak. To je on čo. No. Op, ideme naspäť. Do rici, chlapci. Vy kde ste pokapali zas? Do fuckies. Nie, chlapci, kouti. Hrajte. Aj nič. Druhý krát som už nemal také šťastie na randoms. No. Underdog! Nebol tam underdog! No way! Tak nič, ty vole. Tak to budem dávať naspäť, bohužiaľ, sám. Potom díky. Ale skúsim sa. Pre dnešné videjko by to bolo všetko. Dúfam, že som vám ukázal novinky. A tak. Že to bolo fajn videjko. Zajtra sa teším na ďalšie videjko. Bude to také jedno ešte špeciálnejšie videjko. Možno také kratšie. A ďakujem vám za zhľadnutie tohto videjka. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Lúči sa s vami. Hao a peace out.